Takže lidi, já dám stopping a uvidíme se Dalos. Let's roll. Co to zase jdeš politiku? Moniko Libers Ejka, že mi ukradla všichni cíga. V pátek sa nedá čítať nic. Dobrý den, pán Kvista. Minulý piatok ste navštívil nasu po boku McDonald's Bratislava, kde ste okrem 30 cheeseburgerov využil aj naše hygienické zariadenie. Po vašom odchode sa nám chodili zákazníci stazovať na zemi, okolo toalety a na umývadle lezia, s prepacením exkrementy, hovna. Niektorí zákazníci si ich nasli dokonca miesto uhorky v hamburgeri. V mene poboky McDonald's Bratislava vás žiadam o riešenie tejto vzniknutej situácie. Ďakujem. Poboky. Poboky. Že poboky. To jak seklo? Combine. Joč, žeš. Žerujem. Mene naše poboky. Sa napojí ten bot. Ideme byty. Karma. Pulech dal karmu, chápeš? Epic look. Mene našej poboky. Môžeš vyhrať, pane Bože. Shut up, cop. GG. Pole, jak sleduješ? Jak to je na ty You aj? are currently timed out from chat. You can chat again in 19 minút 54 seconds. Takýmto štýlom asi nestihneme dohrať. CZ asi vypadnú, ale tam hrajú Artézy. A Topsoňáci jak? Dají sa im furt? Ale oni prejebú do piče. Ja nechcem, aby to vyhrali tí slabí spiriťáci nudní. Nie. Nie. Všetci okrem spiritu kľudne aj nejakí Aziati. Koče vedie, je to doba, chtěl, že sem vět na sebe vrstvy, život mezi prsty písek a kameny v botách po cestách i ve snu se motám, že jsem bez tebe sám tady, že jsem bez tebe sám, abych. Ice block.
Stránky v kategórii jedlé huby B tejto kategórii sa nachádza 44 stránok z 44 celkom. B bedľa vysoká bielopavučinovec C čírovnica májová G golierovka slemomilná H hadovka smradľavá hliva ústricová hľuzovka hodvábnica jarná hríb dubový hríb smrekový hríb sosnový húževnatý jedlíka kozák brezový kozák osikový kozák žltopórový kučírka veľká kuriatko jedlé kvasinka pivná L lakovka ametistová lievik trúbkovitý M machovka obyčajná masliak krauský masliak obyčajný masliak smrekovcový Nikto muchol. na svete nedá hen taký kill. Nikto. GG guys. It's the first round, why are you No talking man, about it's cheating range. Obviously cheating. Don't talk. Okay, mute. Okay, look down. Dement. Prejebaný kokot, to nevidíš? Povím, že má cheaty, tak má cheaty. Banana push. Nejaké killy sa proste nedajú dať hen takým oným štýlem. Jak vedel o mne, že ho to tam? Aha, hente prie trt. Hneď mi najebe hlavu. Good day dneska, ty kokot, only losy. To fakt mohol ty kokot líbnúť. A takýmto štýlom, keď on tu bude volkovať, tak aj takto nestihneme. Ale to je jedno, on sa začne točiť henten, však to je úplne Stolice lat faces tvoří nestraviteľné zbytky potravy, odloupané steževní buňky, množství steževních bakterií a voda 70%. Ďalší. Objem stolice se zvětšuje s obsahem vláknin v potravě. Hnědé zbarvení je způsobeno žlučovými barvajvy. Nepřichází-li do steževa žluč, je stolice světlá, naž kamenky ve žlučovodu. Morálka minus, to je úplne jedno, hen taký kill sa nedá dať firby. Seznam motýlů babočka admirál babočka bílé C babočka bodláková babočka ilmová babočka kopřivová babočka osiková babočka paví oko babočka síťkovaná babočka vrbová babočkovití batolec červený batolec duhový bekyně černé L bekyně mniška bekyně pyžmová bekyně rákosová bekyně sosnová bekyně velkohlavá bekyně vrbová bekyně zlatožitná bekyňovití bělásek horský bělásek hrachorový bělásek luční bělásek ovocný bělásek reálů bělásek rezetkový. Vybehnem? Blenden teď. Vidíme málo. Byl v plente někde, musí... A že já nevím povedať dř. Čak já to vím lepší povedať. To Slovenka komentuje? To je Slovák alebo CZ? To by ma zaujímalo, kto to komentuje, ty byty. Či to je čeština, alebo... Lebo tam sa dá navoliť, víš, element, že Slovák alebo Čech. Čech tuším je chlap, ne? Ty? Nevím čo, fakt. Hej, ja stojal? Vedeli ste, že politické rozdelenie mesta Bárl, síto-žlté časti patria Belgicku, svetlo-žlté Holandsku, povrch slnka pokrývajú 750 až 1500 km širokej plazmové útvary nazývané granuly. Prvým blahoslaveným Rómom na svete bol Zefírin Giménez, mala 26 chemických prvkov, má len jeden stabilný izotop a nazývajú sa preto monoizotopické prvky. Mesto Bárl je obklopené územím Holandska, ktorému patria niektoré jeho časti, no Belgicko v ňom má vyše 20 exkláv, jedno z najväčších.
Nebuď na šorte. Kto by tu padal? Debilko vaginko spicy chlub kokotko vaginova hlavo osmidementko daj si mu tepikusko jebnutko hovno z hovna srad kakat exkrementy papat prujem zrad hnačku osrad gahon osred hajzel osratý hajzel srad vedla hajzlu nesred týždň. Dobre, zaj sa dostal. Last got an AK. Barák je, nie? Neviem. Asi Ejbe. kúkajú tam všetci. Barák. Je ten Andrew? A poď sa hrať, vadí, nevadí, táto. Kenny? Zdravím tatko Average, včera sa mi Však pokazil zaujímaš. notebook tesne po tom, čo som sa spýtal otázku, tak neviem, či ste mi odpovedali, ale asi nie, preto sa spýtam znova. Veríte, že svet bol stvorený za týždeň, ako sa píše v knihe Genesis? Alebo ako interpretujete prvú kapitolu? Go be fast, go be fast! I put smoke. Please stop. Jedno z Random najväčších flashes, európskych oh my God. rozárií bolo na Slovensku v Dolnej Ja som Krupej hádal. a založila ho grófka Mária Henrieta Choteková. Hnedé uhlie a lignit sa v súčasnosti ťaží aj v Európe na energetické účely. Hrubá domáca spotreba lignitu v krajinách EU-28 za posledné 10 ročia klesá a v roku 2016 bola o viac ako 40% nižšia ako v roku 1994. Ťažba hnedého Mne to uhlia v bolo roku jasné. 2015 3, Bulharsko 2,1 miliónov tón, rok hnedé uhlie, Česko 38,1 miliónov tón, rok lignit, Nemecko 178,1 miliónov tón, rok blue. Mal kde bývať. Kraftfahrzeug Haftpflichtversicherung Kraftfahrzeug Haftpflichtversicherung Kraftfahrzeug Haftpflichtversicherung Kraftfahrzeug Haftpflichtversicherung hovno, v severoslezských oblastiach guvno, v jihočeských a východočeských dialektech halno, 1 Jungmann uvádí též huvno, 2 je český a v rôznych variantách všeslovanský. Dvaja byli na B. Sme mŕtvi? Isto. Deploying smoke shield. Flashbang. Slovo hovno má základný, prvotný význam výkal, exkrement, je ich vulgární ekvivalent. Niektoré slovníky 6 zdôrazňují, že jak výkal lidský, ten ovšem zejména, tak i zvýšecí. Kamo, každý to CSko hraje, aké by mi byl postihnutý na hlavu. To jak sa oni schovávajú? To co oni robia, to jak hrajú? Prestaňte posílať byty, hoši! Prestaňte, keby ste aspoň donejty posílali po stovkách, tak to podporuješ Twitch a ne mňa! Prestaňte tralit mne do výkladov, do piče! Lebo to S a Timárok Kordován na KSZíte tek volna.
Anyamtól a kontiot sokszor kértem volna, ha kezebotiától nem írtoztam volna, ebek ugatásán gyakran orvendeztem, a legényegionek magamban azt véltem. Kde sa HP nám ide? Srať sračka hovna hovno výkal exkrement sranie novby riedka sračka osraté steny sračky hovno tuk vysrať sa na stôl sračka do huby sranie výkal hovno s tukom keny hovno kedy sranie kakanie exkrementy ty ma vykakať sa do úst okakám škodu nakakám ti do polievky oserem ti brucho aj lopatky tekutá sračka hnačka na tanier. Čo to je? Kačnica alebo vináreň alebo kedy fuj. Ale vie, no. Čo, lebo furt škoda to poslala byty a ona tu niečo vypráva po maďarsky, tá piča. Absolutne nepočujem ani jedno slovo. Tak si to mutni, a čo? Ja neviem ani, jak sa to mutuje. Ale vážne neviem, jak sa to mutuje. To musí byť na element. Už kľudové? Dýchame. Keď chceme, tak donaty. Pod 10. Teda na 10! Haki medek R amagos tetore találok seretore ketore. Ej, baj, denať baj, hogi a babám sajf, olajen mint a vaj. Nemkel nekem sem a keto, sem as egi, ast seretem, aki edik seretet. Ej, baj, denať baj, hogi a babám sajf, olajen mint a vaj. Solivar je mestská časť krajského mesta Prešov, mestská časť číslo 5. Trolejbus v slangu trolej alebo trotlák je hromadný dopravný prostriedok určený na prepravu osôb. Je poháňaný trakčným extraktorom. Ja som nebol na záchode. Ale Miško, prosím ťa, Miško, poď za. Odtoko je povolá. Však di sa kúknúť. Ale ja som nesral. Elektrická trakcia je napájaná jednomerným elektrickým napätím 600V, 750V alebo 1000V v závislosti od miesta, kde sa trolejbusová prevádzka nachádza. Jaká trolejbusová prevádzka? Toto splétate? Tak. To je mŕtvola. Že tak? Co je tak? City. Už som. Pesila sa mi sesternica a keď som mal 18 rokov a ona mala alebo nie, ja som mal 20 a ona mala nejakých 18 tak som ju raz chytil za zadok proste len tak som ju potlapkal, povedal som jej že dobrý, ale nik tam nebolo sexuálne, iba som ju chytil za zadok, normálne som ju potlapkal, ko je na tom, nemôžeš sesternicu potlapkať po zadku. To mi je povedomé. Áno. Tak ako počuješ, vrav tak ako vidíš. Co? Was ist das? To co vy robíte? Prosím ťa, delete CS, please. Stojí tam jak partizán, ty kokot. One out on Pit, left side. Piče, hneď som tu. Zase masturbuješ. Proč místo toho nešukáš se zanedbanými ženami z domácností? Připojte se k nejlepší sociální sítí pro dospělé v České republice. Napište komukoliv, kdo se vám líbí a požádejte o sex bez jakýchkoliv závazků. Můžete přijímat fotografie nebo videa, nebo sdílet své vlastní. Vytvořte si bezplatný účet a užijte si sex ještě dnes večer. Nestrácejte čas, bezplatná registrace je k dispozici po omezenou dobu.
Ľadový hokej na zimnej univerziáde 2011 je športová súťaž, povinne zaradená do programu zimnej univerziády v roku 2011 v tureckom Erzurume. Uskutočnila sa dňom 27. januára 6. Cibule nasekáme na menšie kúsky a restujeme vanádliku za občasného miešania na roztopenej bravčovej masky. Ochutíme soľou, celým čiernym korením a bobkovými listami. Strúčiky cesnaku rozpučíme čepeľou noža, nakrájame na drobno, pridáme k cibuli a prikriem. Mužstva, ktoré nepostúpili zo skupinovej fázy do štvrťfinále GG. V Namestove sme bývali a môj oco dostal robotu z koncilvisku, dostal robotu v Leviciach. Tak my sme prestahovali, predstavte si, do Levic. Levice obrovské krásne mesto plne ciganov, žiadni bieli tam neboli, iba my s otcom a mamou, no a proste prídem sídlisko, hej, a prídem oco, idem si zahrať futbal vonku s bratom, hej, mám dvojicku brata, hej, no a dobre, veď si chod zahrať futbal. Tak super, tak už idem hrať futbal, si kopem s bratom vonku pred panelákom, nie, a zrazu ty kokos prisl. Dopichal a vral, už ani vy nehráte. A ja prídem s revom domov, cigani nám rozjebali loptu, a oco, tak ti kúpim hokejku. Dobrý, kúpil mi hokejku, takže prvý deň idem si zahrať hokej, nespokojný ty kokot. Presne tak som sa dal na hokejne, bodka ako hokejová kariéra, hosa 2. Hej, bradu mám, no a proste som prisiel, že si idem zahrať hokej, chlapci, normálne na islo odjebet, vojdem do výťahu, a výťah bez vieš, tam neboli dvere do výťahu a tam iba taká vieš. Podsúvaj, ja si ruky vôbec neumývam celý den, ako aj chodím na záchod, fajcím, mám zajebanú myšku a ako vôbec si ruky neumývam, aj keď si vyhoním, tak sa nesprchujem aj 2 dní a normálne mám už kokot taký z tých slín zajebaný, zoschnutý, fuj, dneska som sa nesprchoval vôbec, zuby som si už 3 dní neumýval, už by som si mohol ísť umyť zuby, aj trošku, bo keby som dýchol na policajta, že dýchni do tej, fúkni do tej dýchačky, tak mu zhnie ten prístroj. Bardejovský malý katechizmus je prekladom diela Der kleine Katechismus doktor Martina Luthera. Ide o najstaršiu slovenskú knihu, ktorú roku 1581 ako jediné slovenské vydanie medzi mnohými latinskými, nemeckými a niekoľkými maďarskými vytlačil významný tlačiar Dávid Gutgesel v Bardejove. Preto nesie pomenovanie Bardejovský. Prekladateľ diela nie je známy, považuje sa za neho Severín Škultéty, 1550-1600, nie je to však bezpečne doložené. 1. Bol to rodák z Dolnej Lehoty a evanjelický kňaz. To sa fúka? Otevejte okno. De ut per speciatis, unde omnis istenatus error sit voluptatem ecusantium dolorem celaudantium, totamrem aperiam hic ipsa, quo ad philo inventor veritatis et quasi architecto bite vita dicta sant, explicabor. Nemo enim ipsam voluptatem, quia voluptas sit, aspernecer aut odit aut fugit, sed quia consequintur magni dolores eos, qui ration voluptatem sequi nesant, nec poro quisquem est, qui dolorem ipsum, quia dolor sit amet, consectecer, adipisci velit, sed quia non nunquem. Mohol ma proste 15 minút na to, aby si nabil, ale nie. Čo chce, ty kokot? Tak keby si máš zuby, ale máš zubnú pastu. Daj FFF, hej, ja nemá, hej? Rozmýšľam sa kúpiť ešte do zálohy.
Naľavo, plente, naľavo. Znam obaja. Sancte Michael Arcangeli, defend nos in proelio, contra nequitiam et insidias diaboli esto praesidium. Imperet illi Deus, supplicis deprecamur. Tuc princeps militia caelestis, satanam alios spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagancer in mundo, divina virtute in infernum vitrude. Amen. Jaké vitrude, prosím ťa, co to spléta. Nechal sa ma dívať normálne, zadívam do zeme, na zem. Ty si tam jašoval s VPN kombaj na tebe? Ty si normálne halapartník. Oho? Schudni! Tebe sa nechce schudnúť. Co máš 300 kg pomáli. Schudni. Za chvíľu budeme 300 kg, za chvíľu tu budem musieť dojiť pro tebe žeráf, aby ťa zviel žeráf, honel z domu, z baráku. To si jak prasa. Ťuk! FIRBI6 subscribet vid tier 1. Type subscribet for 30 mont. Mont? Nemá strelať. Kámo, ale to jak on môže takto strieľať? Však on pustí full out glokem a čupne si dá mi hlavu. OK. Coming. Ten ani nezačal lídat, podľa mňa. Ja mám 100% headshot, WTF. Buy nades, bro. Buy nades. Astral už došli Astralovi byty. Tam ide ešte dvaja. Tu mid. Jak? Astral posilaj bity stral, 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 posilaj bity. Je nejaká dlhá dota na Taliana? Dlhá. Posílaj byty sel. No dobre, už sme sa vycákali. Díky za byty. A už kľud. Kupujú kokotiny. Ešte ma aj blokne. Tento tam smoke. Tunda je questi? Tunda je, počkaj, a za koho ja to psom? Vaginko koko vaginko jinko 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 koko vaginko.
Neviem ani kokot, aby som toto dostával normálne od random bota cez stenu. To sa ani nedá dať, díglem na hit. Pozri sa, Však som mal 100 HP, ty nepomôže kokot. mi ten oranžový. Nice camp, stay. Okej, Fierby, what? Pizza, pika, je veľký kruhový plát svietlého chlebového testa, nahože s náplní vyrobenou niečastej z rajčat, síra a ďalších rozdielných ingrediencií v závislosti na druhu pici. Peče sa v peci nebo troubie. Pôvodem pochází z Itálie, ale stala sa oblíbeným jídlem po celém sviete. Restaurés, ve ktorých sa pizza pripravuje, sa nazývají pizzerie. Připravuje se pečením a v Itálii se obvykle skládá z těchto základních surovin, ze stežedně tuhého těsta vyrobeného z vody, mouky, soli. Mouky. Vú. Iš, ja musím ísť, Kenny. Nej se. Dobrý. Ivana, ja ta zahrejem. Kosto o mě do prdele řekl, ty malá sračko. Abys věděl, byl Jessem jeden z nejlepších žáků ve třídě na stežedný, zúčastnil Jessem se mnoha CS 1,6 Lamparties a můj poměr zabití a smrtí je 3000:0. Umím házet kameny a s prakem to umím lépe než kdokoliv jiný ze stínaděl. Ty pro mě nejsi nik jiného než další cíl. Pošlu tě do nemocnice s tolika bulema, že tě tvoje máma nepozná, si kurva pamatuj. Tuk a mouka. To odkud máte toľko textu vypravený? To odkud kopíruješ? Bývalého kňaza zo štátu Louisiana, okres Lučenec, pristihli v kostole, jak jebe dve svine, v septembri minulého roka. 37-ročný pastor Travis Clark a jeho červene sfarbená navretá PUCK boli obvinení z vandalizmu. Vo Zvolene zase chceli chlapca dožangať nožom. Dvojici páchateľov hrozí 8 až 12 minimálne väzeň. Sukervica tuke pro Piskyte Marel. Prehlásil jeden z útočníkov počas toho, ako mu policajti nasadili putá. Obidvaja obvinení majú podľa policajtov veľké skúsenosti, čo sa týka vyrábiek na bachtále a kdejakých ulicových záležitostí. Dalo by sa povedať, že ich od malička zaujímali len kopačky s výskokom a ostré nože. Daj peniaze, lebo ťa vezmem na ruky, prehlásil jeden z útočníkov, keď zastavili 16-ročného chlapca a pod hrozbou násilia od neho pýtali peniaze, uviedli policajti. Chlapec nemal peniaze, tak ho zobrali do bankomatu, či neskúsi vytočiť nejaké bonusy. Cestou sa mu vyhrážali, že ak zle vyťuká PIN kód, viebe mu tie nožnice pod pečeň. Takto prešli pár ulic, chlapec sa dostal do bezpečia a debili ušli preč, pokračovali muži zákona. Samozrejme, ako to v týchto prípadoch chodí, našich dvoch géniov asi tak za 27 minút dostihla hliadka a ocitli sa v rukách polície. Po stručnom rozhovore na policajnej stanici sa zistilo, že súčet IQ týchto dvoch jedincov bolo nižšie ako dnešný dátum. Teraz robia stojky v cele predbežného zadržania. Za tento skutok im podľa zákona Slovenskej republiky hrozí 12 rokov, ale podľa mňa by bolo lepšie, keby ich naložia do rakety a pošlú jednosmernou letenkou na orbitu. Na záver by som chcel len dodať.
Keď sa vo zvolení nenachystáš poriadne na nástrahy vonkajšieho typu, môžu sa ti stať aj takéto prekérne situácie, že ťa chce niekto dobodať hrdzavými nožničkami. Nemôžeš byť proste trubka. Trubka? Hovno, v severoslezských oblastiach guvno, v jihočeských a východočeských dialektech ono, 1, Jungmann uvádí též guvno, 2, je český a v rôznych variantách všeslovanský, vulgarismus praslovanského pôvodu a rôzneho významu, základní význam je exkrement, veľmi rozšířený je druhotný významník, vycházející 3 z toho, že lejno je viec bezcenná a nepoužiteľná, slovo je také užíváno v rôznych ustálených frazeologismech, je možné ho použiť také ako samostatné citoslovce ve významu veľmi intenzí. Jungmann. Žena otvorila v lietadle núdzový východ. Dôvodom bolo, že si chcela pred odletom zapáliť cičku. Stýváriu dobila ako spskár pred Ministry of Fun Banská Bystrica na otázku ukážte na prstoch, koľko máte IQ. Odpovedala, hej, čínska žena sa opustila pri nástupe do lietadla. Jej prvý let sa zmenil na poriadnu srajdu. Podľa spolusediaceho mala zlý stôl a chcela si zapáliť cičku, marsku čínsku. Keď začala otvárať dvere, že ju zdusí, zbadal ju okolo idúci steward a na šupu jej najebal. Hanďo minďandin, hanďo mindin, ďanďo hum. Vyjadril sa k situácii známy slovenský reper Roko, ktorý sa zhodou náhod vracal týmto lietadlom z turné po Číne. Let sa kvôli tej kurve opozdil o vyše hodiny, preto tí, čo mali prestup vo Vrútkach, nestihli autobusy. Ženu na mieste sterilizovali, zobrali jej doklady a pilot jej kántol aj tie cičky, keď sa nikto nepozeral. V Kazajke ju previedli do blázninca, kde strávi celý svoj život. Aké morálne ponaučenie z toho vyplýva? Že keď si blbá a sprostá kurva, tak radšej je bzalóve jak za sľuby. Bodkočiarka, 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 dvojbodka, otáznik, dvojbodka, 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 výkričník, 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 výkričník. 7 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 77 7 77 7 77 1 1 1 1 1 11 1 1 1 ses. Moslimskí teroristi prepadli lietadlo, cestujúci už boli na palube lietadla, let museli zrušiť, pretože muž moslimského pôvodu zasral celý hajzel, 2 letušky odpadli. Jebek tvrdí, že to je rasová diskriminácia. 2 moslimovia z Hronseku tvrdia, že boli vo štvrtok rasovo diskriminovaní a donútení opustiť lietadlo zo Sliača do Turecka či skade sú. Jeden z nich bol podozrivý, pretože skombinoval hrachový prívarok a antibiotika. Keď sa bol však vysrať na hajzli, mysleli si, že odpálil biologickú bombu. Hovno neodtieklo, aj keď 2-krát spláchol, informuje NBC. Milan Abdalah, známy pod pseudonymom Kameň, a Abderaúf Baláš boli v sobotu ráno nalodení na Sliači do lietadla, skade chceli odletieť do Tél. Bohužiaľ celú posádku museli evakuovať, pretože Milan začal srať. Pasažieri začali v desiatkách odpadávať, zvracať po zemi a jedna letuška, ktorá stála 3 metre od hajzlov, na šupu z toho smradu oslepla. Pilot bleskovo skontaktoval hlásiacu väžu, aby zavolali FBI a hygienikov. Povráva sa, že tam bol taký kándel, že mu z toho odjebalo kontrolky na palubovej doske. Hovná sa zmiešali s grckami a tiekli uličkou, poznamenal Ivan Tásler, ktorý bol zhodou okolností na palube počas tohto biologického útoku. No bolel mne bruch srak, trebalo Allahu Akbar, prezradil Milan potom, čo zapchal sraciu dieru toaletným papierom.
Sliačské letisko sa k incidentu neskôr vyjadrilo, povedali, že by sa chceli verejne omluviť všetkým pasažierom a že týchto dvoch teroristov urgentne deportujú naspäť do Tunisu alebo skade to vlastne sú. Milan Abdallah dostal doživotný zákaz srať na území Slovenskej republiky. Milan Abdallah dostal doživotný zákaz na... Ivan a jeho PL-ko na hlave, ráno vstanem a šún PL na mudžime má. Mužové slová po tom, čo si ráno našiel na čele 10 cm kokotík, o ktorý sa zhodli, že s väčšou pičovinou im na urgent ešte nikto neprišiel. Ivan Horvát je zápalkár z indickej dediny Zolná. Asi pred 5 rokmi bol Ivan na detvianských slávnostiach, kde prvýkrát pil kombináciu teplého piva a borovičky. Hneď ráno mu z toho na hlave narástla hrča ako medicimbal, z ktorej sa postupom času stal už spomínaný kokotík. Zo začiatku som na to varil ľubne, prezradil zápalkár po otázke, ako sa s kokotíkom vyrovnával. Nebolel ho, tak mu to čas od času kamarát Kaderníkos prebehol mašinkou. Kokotík však časom začal tvrdnúť a to Ivana donútilo navštíviť lekára. Z medicínskeho hľadiska ide o tzv. Rohus spálenkis. Je to anomália, ktorá sa stáva prevažne ľuďom, ktorí sa ocitnú v podpoľaní bez prípravy na vysoký prísun nápojov, ktoré obsahujú alkohol. Kokotík mu šiel veľmi jednoducho vyrezať z hlavy. Doktori mu nádavali, že je tepľož, lebo sa bál, že ho to bude bolieť a preto neprišiel. Ivan následne pobodal sestričku. Má to košický pes rozbil šoférku električky, vypol som ju na šupu sa dosrala. Slová páchateľa hrubého nátlaku v košickej električke po tom, čo napadol vodičku. Zobrali ju zašiť do nemocnice. Košický dopravný podnik informoval o tejto prekérnej situácii, ktorá sa stala v sobotu ráno už v spomínanej električke. Neznámy opitý Čáu, ďalej v texte už len Janko, rozbil vodičku električky ako vázu. Ako vázu. Vravela mi, že som kokot a že mám ísť do piči, obhajoval sa Janko, keď sa ho pýtali, prečo jej najebel na zuby direct. Janko následne opustil električku, lebo jeho kamarátovi prišlo zle a musel mu ísť pomôcť, aby sa mu nedaj Bože niečo nestalo, alebo aby ho náhodou cestou domov niekto nezbil. DPMK sa tiež na Janka sťažovala, že im rozkopal inú električku, no proste mal zlú fázu, každému sa to sem tam stane, však v pohode, bol opitý, no. Podobný útok na vodičku MHD sa stal pred 4 rokmi. To potvrdzuje fakt, že ženy by nemali opúšťať priestory kuchyne. Komaj sa odpojil púke a normálne vycekil ma. Jak náš tým celý... Tu už aj do šaláky. Ja sa musím trošku nadýchať niečoho, lebo sa dá počúvať. Mladík fajčil e-cigarety, orechvá príchuť, dymivosť 6. Neverili by ste, čo za srandičku mu našli doktori v pľúckach. Sklamaný otec sa rozhodol zverejniť rentgenové snímky pľúc jeho 19-ročného postihnutého syna. Vyšetrenie ukázalo, že v pľúckach mal nahromadený olej od e-cičiek. Keby fajčil marsky ako chlap, v živote by sa to nestalo. Prezradil smutný otec po tom, čo svojho syna označil za tepľoša, lebo nevie fajčiť chlapské cičky. Keith Mayo z mesta Hliník nad Hronom v Pensylvánii spomínal, že jeho jeblý syn Anthony vážne ochorel a mal problém s dýchaním. Keith je presvedčený, že za to môže práve to mŕtve vejpovanie, od ktorého si ten trubadúr Anthony nedal celé dni pokoj. Keith prezradil, že sa mu doktori smiali, lebo mal pľúcka rozšľahané ako 60-ročný púro, čo za den vytrieska 2 krapky cičiek. Otec tvrdí, že Anthony fajčil vejpku cirka 2 roky a zvykol si vychutnávať náplne s príchuťou syra spoza predkošky alebo malín.
Je to čistá trúbka bahahahach, ako povedali lekári, kedykoľvek sa proste môže stať, že pôjde do hrobu, ale keď proste nevie, že normálne cigarety sú oveľa zdravšie a prospešnejšie pre organizmus ako taký, nezaslúži si nič iné ako smrť. Antony sa teraz zotavuje v nemocnici, kde mu lekári fúkajú cez fajčiarske prestávky dym z cičiek do izby, aby sa mu pľúcka fajnové aspoň trošku zotavili. Jeho tatko verí, že sa Antony zotaví a začne fajčiť Marlborky dlhé stovky a nebude z neho taký pupúž ako doteraz. Keith sa rozhodol zaútočiť na spoločnosti, ktoré vyrábajú e-cigarety a označil ich za buzerantov a povedal, že v skutočnosti sa tieto cigarety fajčia cez riť. Čo od nich 100 miliónové odškodnenie a verejné priznanie, že sú to všetci transkí. Doteraz na tieto šemitné cičky zomrelo 6 ľudí. Adrika a jej fatamorgány 22-ročná Andrea z Poltára vyfajčila včelí úľ. Truchu má páli môj. Prezradila krásna dievčina exkluzívne pre tento blog. Mladá žena tvrdí, že za 20 € vyhoní aj žltú farbu z banánu. 22-ročná študentka Adrika Emilova Horvátová, pochádzajúca z Poltára, hlavného mesta nezamestnaných, je odhodlaná stať sa šľapkou s najväčšími perami v okrese. Údajne podstúpila už desiatky zákrokov, ktoré jej v tom mali pomôcť, a vysolila za to nemalé peniaze, v odhade približne 1200 forintov. V hlave má fázu, že chce vyzerať lepšie ako Kylie Jenner, trúbka z vedľajšieho mesta. Škoda, už by stačilo aj, ne? Môžeš prestať? Ako informuje poltársky týždenník Šľak, mladá vysokoškoláčka sa už dostala do takého štádia, že keď jej spolužiak potajomky vopchal do úst polku žalúďa medzi hornou a spodnou perou, ostalo miesto ešte na 2 prsty. Adrike sa pozornosť stokárov páči a preto by v tomto trende chcela pokračovať naďalej. Dick také pery mám Joy devla všetky trubky závidia mi palamenč sa robia, že sú kamky, ale za chrbtom ohovárajú zlý z toho šúm. Bola som už keď tade chlapci hotový hneď, kures chcel každý vravím chooj volade buzeránt. Vraví Adrika. V Poltári má Adrika vyše 1500 followerov a údajne sa páči všetkým chlapom v krčme u Ďobaňa. Hejty vraj dostáva len od žien, lebo jej závidia krásne pery fajnové. Muži ju len chvália a minule, keď jedného fajčila za šelkou, tak jej povedal, že si ju zoberie za ženu. Prajeme Adrike veľa šťastia do budúcna a dúfame, že raz bude mať takú veľkú papuľu, že v nej prepašuje aj kartón cigariet z Ukrajiny. Jaká dota? 90 minút. Ono má ešte buyback? Co ti jebe? Však to je one hitujú. GG. Sama lama duma lama, you assuming im a human what I gota to get it through to you, im superhuman. Innovative and im made of rubber so that anything you say is ricochetin of me and ilgly to you im devastating more than ever demonstrating. To bola iba prvý zápas, tuším, že? To bol iba prvý zápas. Vy ste najhorší na tém? Na týchto dlhých dotách? Že tí, co prejebú, sú úplne v piči na další mesiac, ty kokot. Si zeber, že takúto prejebeš dotu. Však to je horší, jak one. Keby máme 10 minútovku, tak ti absolútne nic není. Cemka mala tiež travelku, no. Hlavne to nehovor pro Lejachovi, už vidím, jak bude prvý, ten bude travelku za Cemku postaviť. Keď ju vyhraješ, tak práve, že to je úplne OP, keď ju vyhraješ. Klub Spici získává nový odznak za 10 000 bitů.
VIP divák 13-mesíčný predplatiteľ, 1-ročný odznak, chlub spici, UVU. Tak si nechaj aj 90 minút AK nebo to, aby debilko Abaddon mohol mať 100 many. Detský Abaddon. Firby nehrá. Sezóna jde? $1800 lází toho. Hoši, ale já jsem měl ťažký mid, já jsem byl proti třem a ještě Druidovi na midě. X. X? X. X. Však ale ty solíš, ale myslíš si, že že nepresolíš. Solíš. X. A to jak tak rýchlo môžeš písať do toho Skiny išli dole, koľko stojí nožík? Ja si nepamätám koľko, jak som to všetko predal, ty skiny? Ty M-ky od Martinka, od Majoša? Debilko. Však nožík išiel hore, ty kokot. Však ten vychozal na to medveďovi aj... X. Je to, ale celý druid, aj keď na neho postavíš Daedalus je opäť, to je jedno aj co postavíš. X. Najlepší je proste zabiť toho oného. Toho druida. Vaginko. Skočiť ho, dáš mu challenge a medveď nech ťa nezajebe pod tým. Aby si ho nedal tú premenu hlavne. Prepak mi to láska. X. Už konec? Vrcholné zakončenie, okej. Nebuď nahnevaný. Kenny Kuhl. Chuďak oný Aleč Beher, ty kokot. Ťuká tam furt do toho okna, jak idiot. Či kam to tu ťuká. Hma. X. Pane Bože. X. Keď si zbytu, koľko to je? 50 eur? Či tam 40 nejaká zľava je, ne? Nikde na Twitche nepíše, koľko máš zbytu. Vrcholne zakoncení C v krúžku, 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 C v krúžku.
Obe znak, no. Dáme dneska ten film? To plán útěku? Arnoldem a Stallonem? Však teď to bude 1-1, ne? Plán tuku. Hej Samuel, hlavne ty 1-0-1, aby si písal oného Playersa. Ty plán tuku. Ty si plán tuku. 1-0-1 na silu, chápeš? Jakému Arnold příjmení? Schwarzenwordovi. A v tom celý byl zakomponovaný jeden lope na filmu, Kenny, takže si vybírám zajít demo do nevybíráš si nic. Nevím, co znamená jeho jméno. V zajetí demo do tej ani neexistuje, ne? Pátek tady nástroj, však vidím, že jste se koupil zaují myšku a je úplně na piču. Ne úplně, ale není, jako to nelobí se mi. Zde se s ňou kliká aj hra, senzor je tam na piču. Asi, alebo co. Mám nainstalovat aj nějaký software na to, či to netreba, ne? Však to je pay to win, alebo čo? Plug and play. Jajky. Ani není? Aspoň to je výhoda, že prostě nemusíš pičoviny ty kokot tam dávat. Hej, jaký kukat do tu, hej. Možná si šel vymýšlet nějaké jedlo alebo něco. Spravíme ho dogy. Kennyho zase. Ave Maria, fonga diable, a domine, a sedilid flyone, kvarili. Ne, bez ničeho. Zajtra dáme hambač asi. Nemá někdo bystro zľavový kód? Někdo mi ho ještě posílal, ne? Nataliana ho nemá? Někdo mi ho chce dávat, už je Nataliana to byla. Jožko mi dal zľavový a fungoval normálně. OP zľavový kód. Čo počujem nějakou hudbu ze... Jak tu kempy? Tam je co hrá pozadí? No pušťaj to, ty sadlo tu mek. Počkaj. Sekunda, 0. Tá... Peter má hodinu ma mal stáhnuť. A prečo bol zase nový patch? Čo sa zmenilo od včerajška? Nič, dali tvojich spoluhráčov, že ten nick vidíš ve farbe, ako máš, za ako hráš. Jaj, tak to už chápem, 3 giga. Takže takzvaný skicár update. A prečo Slovensko prehráva 2-0? A v čem? Tak futbal.